Gratulujem k dnešnému víťazstvu, ktoré bolo určite veľmi dôležité so Švajčiarkami, tak skúsme nejak zhodnotiť ten zápas, ako si to videla. No, podľa toho, keď to bol prvý zápas, tak to bolo dobre podľa mňa, dobre sme boli zohraté, dobre pripravené. Aj mali sme výhodu v tom, že sme vlastne v tejto hale trénovali už druhý týždeň. Podľa mňa to bol dobrý zápas a aj sme sa sústredili. Nemysleli sme na druhé veci, len sme sa sústredili na ten volejbal. Ten prvý set bol možno veľmi rozhodujúci, že sa vám ho podarilo prelomiť tú koncovku. Boli sme ešte také docela vystresované a také rozhodené, že to bol prvý zápas, vlastne kvalifikácia, tak sme boli také ešte rozhodené, ale inak potom ten druhý set sme sa do toho dostávali, už to bolo lepšie. Trénerka hovorila, že máte možno aj riskovať na servise proti tým Švajčiarkám, takže... Nemali dobrý servis, a keď sme si pozerali video, tak povedala, že máme riskovať, tak preto sme aj kazili toľko, ale tak aj oni kazili, tak sa to vyrovnalo celkom. To, čo si videla na videu a to, čo hrali tie Švajčiarky, nejak ťa to prekvapilo, alebo to, čo sa strčilo? Ani nie. Myslím, že akože boli tam väčšina všetkých tých hráčov, lebo sme nemali také video úplne nové, ale väčšina hráčov bolo rovnakých, takže to bolo celkom také rovnaké. Mala si najviac bodov z nášho týmu, 16, takže spokojná? No určite to mohlo byť lepšie, ale tak keď to stačilo, tak som rada, že som mohla pomôcť aspoň týmto bodom. Zajtra Azerbajdžan, zatiaľ sme ho nevideli na videu, takže aj pre teba neznáma, alebo hrála si niekedy? Práve, že absolútne nevieme, ani nikto vlastne nevidel, ako hrajú, takže len sme ich videli, že sú celkom vysoké niektoré a tak, takže uvidíme. Nevieme ešte vôbec.